No najhoršie bolo pre mňa ten moment, že kúkam na záber a zrazu ty nikde a kričíš, že bež. No. A ja som zdvihol hlavu a musel som hneď reagovať, že kurník, čo sa deje? No. Ale zase na druhej strane, vtedy sme si povedali, že kokos, toto bude kurva epizóda. Vítajte pri druhom dieli nášho podcastového backstageu. A ja by som sa rovno vrhol na to, poďme rozobrať náš druhý diel, ktorý vlastne ste znova videli 2 dní dozadu. Ja si myslím, že je tu dosť toho, čo vysvetľovať. Ja by som možno kľudne začal tým, že v podstate tento diel, alebo túto epizódu sme točili viac ako jeden deň. Ono to bolo akéby rozdelené, že tak hlúpo to vychádzalo, že my sme už začali ešte predtým, ako sme my dotočili prvú epizódu. Áno, presne tak. Bolo to veľmi rozkuskované. A ja by som dodal, že pôvodný plán kolumbijských epizód bol taký, že prvá epizóda bude len Parke, Jaime, Duque a Tejo a druhá epizóda budú Mravce. A potom, že keby sme mali čas, alebo by sa to nejak stihlo, alebo by sme to dokázali, tak by sme chceli spraviť epizódu s kohútimi zápasmi. A Nikolás, s ktorým ja som už komunikoval predtým, ako sme prišli do Kolumbie, povedal, že Tejo nebude problém, Jaime, Duque, tam sa dá lietať dronom, to nie je žiaden problém. Nejak vybavíme tie Mravce, ale že nie som si istý ohľadom kohútich zápasov, pretože je to tu celkom, nie že tabu, ale no, že... oficiálne je to ilegálne. Áno, áno. Oficiálne v Kolumbii sú tieto kohúcie zápasy ilegálne a preto sme si my neboli tým istí, že či vôbec to bude možné, že natočí, že či tí domáci nebudú, že dvaja blázni s kamerou a hneď proste by nás On sám povedal predtým, ako sme prišli do Kolumbie, Nikolás, že on sa posnaží to nejak vybaviť, ale že nepozná nikoho prakticky, kto by bol nejakým spôsobom related, vidíš? Syndrom mäkkého žbírku. Related, ktorý by bol nejakým spôsobom spojený s tými kohútimi zápasmi a prízvukoval, že mimo Kolumbie, ak tam niekto príde, tak to není možné sa dostať na taký kohútí zápas a už vôbec nie priznať, že to ideme točiť. A už vôbec nie s kamerou, presne. Áno. Takže pre touto epizódou sme mali veľký rešpekt a začali sme ju točiť vlastne ešte predtým, ako sme išli k Mravcom. Áno. Dostali sme avízo, ani neviem od koho, od nejakého Nikolásovho kamaráta, že tie kohútie zápasy sa nedejú v Sačike, v tej dedinke, ale niekde mimo, že úplne na totálnom vidieku v horách, blízko tej Sačiky. Tak sme nasadli do auta a išli sme, to vlastne myslím aj prvý záber epizódy, že ja sa tam trepem na tom aute v tých horách a čo iné nám ostávalo, jedine sa pýtať ľudí, kde sú tu kohútie zápasy. No a samozrejme tým, že to nie je úplne legálna záležitosť, tak veľa ľudí buď hovorilo, že to nič také tu nie je, alebo nám dávali veľmi vágne inštrukcie, nechceli o tom vôbec hovoriť, takže sme už tak tušili, že toto môže byť celkom dramatická epizóda. Mm-hmm. My keď sme vlastne boli v tých horách, tak vravím, že Peter sa pýtal a tu sme našli akéby jednu, myslím, že to v tom obchode bolo. Sme našli pani, ktorá nám povedala, že je to proste hore úplne, chodte do hory. Áno. Ono je to strašne jednoduché sa stratiť v tých horách. Tam GPS-ko absolútne, to tam nevidieť cesty. Čiže niekoľkokrát sme sa stratili. Tam boli naozaj také dopravné situácie, že kebyže tam sa strepeme, tak to je absolútna smrť. My sme išli v podstate podľa drona. Že my sme dronom zlietli a sme sa pozerali, že ktorou cestou sme sa my vlastne vracali. Presne tak. Ale potom, našťastie, väčšina ľudí začala hovoriť, že treba ísť tam k takým skleníkom, niekam doľava a že tam je nejaká farma. Ale že nechceli nám nič moc hovoriť o tom, že tam niečo nájdeme. Prišli sme teda na veľmi, veľmi... ako by som to nazval? Eerie. Eerie je to slovo po slovensky. Taká zvláštna atmosféra tam bola na tej farme. Áno, prišli sme na opustenú farmu, kde boli psy, priviazané psy, ktoré to nás začali štekať a nikto tam nebol. A taký feeling to malo, že niečo tu nie je v poriadku. A necítil som sa úplne komfortne. A myslím, že ani ty si sa necítil úplne komfortne tam behať s kamerou. Ja som sa nepozeral pred seba, pozeral som sa
na obrazovku, takže mne to bolo ešte divné, lebo som nevidel, čo sa okolo mňa deje, videl som iba, čo vidí kamera. Áno. Teda nebol tam nikto. Najskôr sme sa teda pýtali, že Oľa, niekto tu je? A nikto neodpovedal. Tak sme sa tam začali teda trošku pohybovať po tej farme a našli sme... Nie, to nebola... Klietka to bola? Alebo taký ten... Hej. To, s čím prevážajú tie kohúty. Taký... Môžeme to nazvať, že klietka. Je to obal v princípe na nich, ale... Áno. S menom Leandro Murcia. Aj s jeho fotkou. Nevedeli sme, kto je Leandro Murcia, ale bola to jediná indícia alebo stopa. Nejaké meno. Áno, ja som sa seriózne cítil ako v nejakom kriminálnom seriáli. Hercule Poirot. No. A všimli sme si, že za tou farmou je hrozne veľa klietok a v každej tej klietke je kohút. A dovolili sme si teda nazrieť aj tam a to bolo... Bolo to dosť drze na jednej strane. Bolo to drze. Že sme vošli ako niekomu cudziemu. Tak ale to robí aj Kevešová. Ale áno. Ale investigatíva. Akože hľadať. Presne tak. A nikto tam nebol. Natočili sme tam nejaké vstupy, natočili sme tam ilustráky a mali sme teda meno Leandro Murcia. Tušili sme, že by to mohol byť niekto... Asi majiteľ farmy. Presne tak. No a potom prišiel ten moment, keď mi skoro vybehlo nám obom srdce z myokardu, alebo toho obalu, perikardu. Áno. No, medicína podľa mňa opravia, ale... Medici, áno. Perikard, ako sa volá obal srdca? Perikard? Neviem. No myokard je srdce. Áno, takže... to je srdcový sval, ale ten obal je perikard podľa mňa. Dajte nám vedieť, veľmi nás to zaujíma. Áno. Tu sa stala taká veľmi nemilá vec, že ako sme kráčali sa opýtať oproti domu, že či náhodou neviete, kto je Leandro, kde sa nachádza, či to je vlastník tej farmy alebo čo, tak z ničoho nič proste zrazu Peter iba zakričal, že proste bež. Že bež. Ja som sa proste pozeral iba do malinkého displeju, kde som proste musel mať Peťa preostreného a čakal som, čo sa stane. To je ináč neuveriteľné, že aj počas takejto situácie, keď ty si vôbec netušil, čo sa deje, že tam môže byť nejaký človek s puškou alebo niečo, ty si stále si povedal, že záber je priorita. Áno, nie môj život. Čo je úžasné, lebo Martin. Môj život bez kamery nie je život. Dostaneš za to bonusy, Martin. Dúfam. No každopádne, čo sa stalo, je to, že my sme teda prichádzali k tomu domu, zakrádali sa, alebo jak by som to nazval, a zrazu na mňa vybehlo psisko. Ja som nevidel, že to psisko je na reťazi na reťazi, alebo myslím, on leash. Na lane ja bolo ani priviazané. Neviem, či bol reťaz, alebo ja som proste len videl, jak na mňa vybehlo čierne veľké psisko a ja som myslel, že to je koniec, ten ma roztrhá, ja nemám vakcínu proti besnote. Prvé, čo ma samozrejme inštinktívne napadlo, bežať i hneď do auta, proste. No, len my sme to auto nehali pri tej Leandrovej farme. Áno, čiže to bol taký, ja neviem, asi 15-sekundový beh. No. Ja som reálne myslel, že ja už som len čakal, kedy sa mi niečo zakusne do nohy. No, presne. Našťastie sme teda stihli auto a psisko nikde. Bol to veľmi taký moment, že veľmi som bol maličký pri tom. No najhoršie bolo pre mňa ten moment, že kúkam na záber a zrazu ty nikde a kričíš, že bež. No. A ja som zdvihol hlavu a musel som hneď reagovať, že kurín, čo sa deje. No. Ale zase na druhej strane, vtedy sme si povedali, že kokos, toto bude kurva epizóda. A ak by sme sa dostali na ten kohútí zápas, alebo nebodaj, ak by nám niekto dal nejakú indíciu k Leandrovi, takže toto bude... My som vlastne stále nemali informáciu, že kto je Leandro, kde sa nachádza, ako sa k nemu dostaneme, takže sme sa znova pýtali, no respektíve ty, ja som šoferoval a už som nehal automaticky naštartované a iba potvorené dvere. Kebyže sa čokoľvek stane, takže rýchlo proste ideme, že ani sme už nechceli vystúpať z auta. No a ako sme boli teda v tejto beznádejnej situácii, tak sme kontaktovali Nikolasa, nech nám teda nejak pomôže. Na veľa, lebo Nikolas písal nejakým svojim kontaktom, on nám veľmi, veľmi chcel pomôcť a zistilo sa, že Nikolas sa pozná nejakým vzdialenými bermudským trojuholníkom a jednoduchou trojčlenkou sa pozná so sestrou Leandra Murciu, ktorý podľa všetkého organizoval kohútie zápasy.
Sestra Leandra Mursiu vlastnila reštauráciu v nedalekej dedine alebo mestečku, ktoré sa volalo Sutamarčan. V momente sme tam išli. Sme v malinkom mestečku lomeno dedine, ktorá sa volá Suntaharema, neviem vôbec, ako sa to vyslovuje. Sutamarčan. Ja viem, zabudol som ten názov, vôbec neviem, ako to volá. A ideme si trošku dronovo polietať, keďže potrebujeme vždy pri každom presune jeden dronový záber na to miesto. A Peťo používa rád taký výraz, taký, že na názov. Nie, že Tak trš. Áno, foneticky je to trž. Nemáš feferony? Meké? Od Henža dvojročné? Náhodou nemáš? Nemá, no. Nemá, tak nič, no. alebo možno má, ale nepovie. Ale nechce dať, lebo by závidel. Lebo by závidela a pahľak by zožral. Hneď sme sa s ňou skamarátili, boli sme, to vždy keď niečo potrebuješ, tak my sme boli takí, že najširšie úsmevy vždy, že či ťa nepozveme na niečo. Tak popod fúzi, že Martin, usmievaj sa, stále usmievaj. To ináč bola veta, ktorú som veľmi často Martinovi hovoril, lebo občas si toho mal dosť a bol si taký, že poďme už do alebo niečo. A ja vždy len po slovensky, že Martin, ja viem, že musíme ísť do to tiež nie je dobré, ale hlavne sa usmievaj. Lebo oni rozumejú tomu tvojmu tónu, akým rozprávaš. Áno, intonácia, oni vidia, takže sa usmievaj. No a takto sme tam teda prišli, strašne sme sa vtierali tejto slečne. Ty si aj pozval na rande, sa mi zdá, nie? Nie. Absolútne nebol môj typ, táto slečna. Ale išlo o video. Ak by malo ísť o video, tak by som tam aj keby šlo o video. Čo vlastne šlo o video, ale nebolo to potrebné, pretože slečna bola naozaj veľmi milá a povedala, že nám teda dá kontakt na svojho brata Leandra Mursiu. Čo pre nás dovtedy bol legenda. Proste to je také, ako v kriminálnom seriáli, keď niekto je akože obvinený a hľadáme ho, že najväčší ako Moriarty. Suspekt. Áno, ako áno. Moriarty. A zrazu sme ho tu mali, že na zlatom podnose. Nebolo vôbec také ľahké sa s Leandrom stretnúť. Pretože Leandrovi niekto ukradol kohúty v hodnote $30,000. A Leandro sa nenachádzal v regióne, ale on ich vraj po celej Kolumbii hľadal tých zlodejov. Ešte s nejakými kamošmi, že išli autami a hľadali tých zlodejov. $30,000 za 6 kohútov. No a s Leandrom sme sa teda nevedeli skontaktovať, ale bolo nám povedané, že sme ďalší deň pozvaní do arény a môžeme točiť. Že všetko je to na ňu, všetko je to na jej brata. Ja ani neviem, že či jej to on odsúhlasil, ale povedala, že môžeme prísť ďalší deň večer, spraviť bez problémov footage, natočiť to, že a my, že čo ti drbe. Nie som správne pochopil, on bol majiteľ toho priestoru? Alebo on bol iba organizátor? Ja si myslím, že on bol, doteraz to neviem, ale on totiž to v rozhovore povedal, že organizuje tieto veci. Neviem, či bol majiteľom, na zdravie, pravda je, takže asi bol majiteľom. Teraz treba trošku sa vrátiť do predchádzajúcej epizódy Techo a Mravce. My sme mali v tomto regióne už len posledné 2 dni a stále sme museli natočiť Mravce. My sme dokonca rozmýšľali, že sa vysereme na tie Mravce, ale povedali sme si, že poďme spraviť, že všetko. A museli sme to spraviť tak, že my sme boli, teda táto slečna nás teda pozvala do tejto arény, čo sa malo na kohúti zápas, alebo kohútie zápasy, ktoré sa mali odohrať ďalší deň. Večer. A stále sme nemali Mravcov. Čiže my sme to spravili tak, že sme v tento deň hneď asi potom... hodinu potom, čo sme sa dozvedeli tú informáciu. Áno, túto informáciu, že sme pozvaní na kohúti zápas, sme si povedali, že OK, poďme my dneska večer do toho Socorra, zajtra polovicu dňa alebo 6 hodín natočíme Mravce a potom sa večer vrátime na kohúti zápas. Bez toho, aby sme stále mali rozhovor a interview. To sme si povedali, že nejak to s tým Leandrom spravíme snáď. My ho nájdeme na druhej strane Kolumbie, my potrebujeme rozhovor s Leandrom. Natočili sme teda tie Mravce, došli sme úplne vyflusnutí naspäť do Sačiky a Sutamarčanu a v Sutamarčane večer boli kohútie zápasy. Stretli sme sa tam prvýkrát s Leandrom
povedal, že nemá problém s nami spraviť rozhovor ďalší deň niekedy. Ďalší deň sme my museli ísť preč, naspäť do Bogoty. Druhej, tretej sme museli odchádzať. Áno, do Bogoty, aby sme vrátili auto a mali sme vlastne ďalší deň už potom let z Bogoty na sever Kolumbie, ale o tom potom. No čiže bolo to naozaj opäť veľmi, veľmi o nervy. Ja som bol v podstate celý trip Latinskej Ameriky dosť nervózny, čo sa týka času. Lebo bolo hrozne veľa toho, čo sme museli spraviť a nemali sme na to toľko času. Spánok išiel do prdele. Ono to znie, že 2 mesiace máš na natočenie a to je hrozne málo. To je hrozne, my sme mali za celú dobu asi iba deň. Jeden deň, čo bol, že... Podľa mňa, že 2 dní sme mali. 2 dní sme mali také, že sme nemuseli nič robiť za tie 2 mesiace. A to sme aj tak robili. To bolo vždy, že musíš to zálohovať. Že sme nemuseli točiť. Áno, že sme nemuseli točiť. Stále presne. Proste wording, kontakty na ľudí, čo sa kde dá. Áno. Tvoj pocit, keď sme prvý raz vošli donútra do tej arény. Čo si zažíval? No, prvýkrát, keď vojdeš do tej budovy, najskôr ty vojdeš do budovy a tá aréna je v ďalšej miestnosti. No, áno. Ďalšej miestnosti. Tá budova, to bolo niečo, toto bolo totálne šialenstvo. Smrdelo to tam, strašný hluk, strašný chaos, ale nevideli sme najskôr kohúto, že čo sa tu sakra deje, že strašný chaos, všetci tam pili, smradlaví, hnusní a v rohu v tejto miestnosti sa vážili, napravo vzadu sa tam vážili tie kohúty a jak sa tam váži, tak tí ľudia s nimi manipulujú pomerne brutálne. Čiže tie kohúty tam furt niečo s krídlami stvárali a bolo to také... Akože ja by som nenazval úplne, že brutálne, ale tak, že my ako chlapci z Bratislavy proste, tak ja by som nevedel, jak to mám chytiť. Áno, niečo. tiež. Oni to takto zoberú. Akože nebolo to, že by mu nejak robil zle, alebo niečo, zase to musím povedať, že oni si ich naozaj tých koutov, že veľmi vážili, vychovávali, trénovali, ale tu sa s nimi nejak akože nemaznali. Áno, nemaznali sa. Chytili, zvážili a teraz sme si hovorili, že OK, a kde to tuto na zemi, na dláške robia tie koutie zápasy, lebo bola všade krv, boli tam proste kvapky krvi. Tak sme si mysleli, že OK, tak asi ich teda zvážia a sa tu vytvorí nejaký kruh a kto to tu vôbec nejak akože reguluje, nevedeli sme. No a potom sme sa teda spýtali, stretli sme sa s Leandrom, ale on nemal vôbec čas, lebo ako hlavný organizátor iba nám povedal, že OK, zajtra spravíme interview a teda pozval nás aj s kamerou, že teda poďte sem, toto je len prvá miestnosť, kde sa vážia tie kohúty, poďte sem, ideme do arény. A vtedy, to bol asi prvý moment v Latinskej Amerike tohto tripu, keď ma seriózne od dekel. To úplne to isté. To bolo, že ja som vošiel a s otvorenou hubou som kúkal, že čo sa tu deje. No. To bolo to ťa nové zhltlo. Bolo to šialené, pretože to bol pomerne malý priestor. Áno. Bol to malinký priestor s hrozne veľa ľuďmi. Ono totiž to... Takých 250-300 ľudí tam mohlo byť. Tiež si myslím, že by tam mohlo byť toľko ľudí. 5 poschodí. Áno, boli tam poschodia, presne, boli tam poschodia. Ja som nevedel, že kam si mám sadnúť, že či vôbec môžeme teraz už začať točiť, alebo že čo robiť, ako sa na nás budú tí ľudia pozerať, lebo povedzme si pravdu, boli to opití dedinčania a s takými je niekedy ťažko nájsť spoločnú reč. Keď sme tam prichádzali, tak tie kohúty sa tam akože márovali a ja som videl, že toto nebude mi robiť úplne dobre, ale zároveň som si uvedomil, že aby sme tam mohli točiť, my musíme sa prispôsobiť tej nálade v tej aréne. Musíme to brať, že je to normálne, že si to užívame. Že to nie je niečo. Áno, čiže my sme, napriek tomu, že sme videli, že čo sa tam deje s tými kohútmi, tak sme museli mať stále ten široký úsmev a usmievať sa a skandovať, lebo keby sme to nerobili, tak je problém. Boli sme tam s kamerami, točíme ilegálnu vec, čiže nás sa aj začali následne potom pýtať, lebo však samozrejme sme tam trošku budili pozornosť. Začali sa nás pýtať, že čo si o tom teda myslíme, o tých kohútich zápasoch, tí miestni ľudia, tí ožrani. A naša odpoveď musela vždy byť, že to je
úžasné. No. Toto my v Európe nemáme. Je to perfektné. Je to hrozná škoda, že to nemáme. Presne, je to taká škoda, že toto nemáme v Európe. Oni, že super, no tak si len točte, keď vás to tak baví. No. Čiže toto sme museli naozaj si kúsnuť do jazyka a rozprávať tieto lži. A bolo to absolútne nechutné. Myslel som si, že tak nechutné to nebude, ale vidieť každých 8 minút smrť kohúta, takúto nechutnú smrť kohúta, to vo mne zanechalo, akože doteraz, keď nad tým uvažujem a keď si premietam tie zábery, to sa nedá vyjadriť slovami, aké zlé to bolo. Strašne smutné a hlavne taký ten moment, lebo oni sa tam ďobú tie kohúty do hlavy a ešte k tomu majú aj samozrejme ten železný osten, ktorým si do hlav. Predtým, ako ten kohút zomrie, tak on už asi minútu predtým nevie vstať, už nemá energiu. A ten druhý do ňoho furt ďobe, do tej jeho krvavej hlavy. A on už nevie vstať. To už všetci vidia, že ten kohút umrie za chvíľu. A skandujú a rehocú sa. To je strašné, že ten kohútik ti tam ide umrieť a všetci skandujú a proste ďalej, jak sa to povie, betting money. Prihadzujú peniaze, presne tak. A ten moment, určite vieš, o čom hovorím, ja hovorím o tom konkrétnom momente, keď ten kohút tesne pred smrťou posledný krát tú hlavu zdvihne a posledný krát mu padne. A vtedy je mŕtvy. A vtedy všetci začnú kričať, hulákať. Majitelia tých kohútov v momente vbehnú do ringu, ten jeden toho výherného zobere, hneď ide preč a idú vyplácať. Idú sa vyplácať, že kto vyhral, kto prehral a ten druhý majiteľ zobere tú mŕtvolu a ide niekam preč. A tým to končí. Tým to proste končí. A ide nový zápas. No. A ide hneď nový zápas. Hneď je nový zápas. To celé trvá asi, že 30 sekúnd a hneď nový zápas. Je to šialená atmosféra a je to hrozne smutné. Každých 8 minút vidieť takúto brutálnu smrť kohúta. Aby ste neboli iba tak možno trošku negatívni, že áno, samozrejme asi každý vieme, že vyslovene organizovanie takéhoto niečoho je zlé, áno. Ale bolo veľmi vidno, že tí ľudia to nejakým spôsobom majú v ich kultúre a v niečom proste zakorenené. Presne tak. Každá minca má dve strany a nič nie je čierno-biele. Nič nie je čierno-biele. A my, tým, že sme robili objektívny dokument, nemohli sme tam nechať len to, že je to teda otrasné a krv a neviem čo. My sme tam jednoducho museli udať dôvod, prečo sa toto deje. Aj ten Leandro, aj ostatní ľudia nám povedali, že vyslovene oni na tomto majú aj akože nejakú hospodárskú činnosť. Áno, ekonomika, celá ekonomika. Špeciálna nejaká strava, proste ich trénujú, robia sa na to tie miestnosti, samozrejme tam sa proste veľa pije, hoduje, že na jednej strane vieme, že tieto zápasy akoby, že sú zlé, ale aj on nám to povedal, že to je že to je prirodzený inštinkt toho kohúta a ono keby, že ich nedáš do arény, ale dáš ich niekde na dvor nejakej pani, takže sa to proste takisto stane. No preto nedávaš dvoch kohútov na dvor. Áno, že ten prirodzený inštinkt tam je, ale takto v úvodzovkách, že aj keď sa proste vážia, veľkostne sú rovnakí, že je to akoby, že férový súboj. Že to vyslovene není, že si oni užívajú to, že teda tam vyhasne nejaký život toho kohúta. Asi tú smrť si neužívajú, užívajú si samotný ten boj. Áno. Lebo je nutné podotknúť, že tí ľudia sa jednoducho nudia. Na toto sa deje hlavne na vidieku, tieto veci. A tí ľudia sa nudia. A tak si vymysleli proste takúto zábavku. No. A ja to samozrejme nepodporujem, ale chápem už tú druhú stranu. Áno. Chápem tú druhú stranu. Že to nie je úplne to čierno-biele. Ale zase stala sa tam veľmi zvláštna vec, že počas asi že 6. 7. zápasu zrazu do tej arény prišli policajti. A my sme v tom momente, Peťo povedal, že Maťo, schovaj tú kameru, schovaj to, nech to proste nevidia. A ja som, že čo sa deje? A tam proste policajti. A čakali sme, čo sa stane a nestalo sa, že nič. No. Oni tam ostali na 3 alebo 4 zápasy tam ostali, pozerali a potom proste odišli. Áno. Mne bolo fakt fyzicky zle. Fakt mi bolo všade je hrozne veľa krvi. Na začiatku to bolo, že u mňa bola taká sinusoida, že wow, ty kokos, že arena, že čo si blázon, nejaká atmosféra, čo sa tu deje. Potom som videl vydýchnuť
prvý raz toho kohúta a išlo to, že úplne dole a potom sa to nejakým spôsobom ustalilo, že už som si sprosto povedané zvykol na to, že viem, že sa to bude diať, musím to brať absolútne normálne a musím byť úplne objektívny a profesionálny. Presne tak. My sme nemohli spraviť nič. My sme to mohli jedine točiť a ukázať objektívnu realitu, čo sme spravili. Po 3 hodinách sme mali dosť, natočili sme záver pred touto arénou a išli sme spať. A ďalší deň sme teda mali prislúbené poslednú časť celého tohto dokumentu. Iba rozhovor. Rozhovor s Leandrom Mursiom. Ale stala sa taká vec, že mali sme dohodnutý asi na 9 ráno, o 9 mu píšeme, neodpovedá, píšeme jeho sestre a povedala nám, že Leandro pravdepodobne spí, lebo sa strašne ožral. Tak sme čakali ďalej. Následne... Asi takej 10:30, 11 cca. A to prišlo avízo, že Leandro mal nejakú indíciu, že kde sa môžu nachádzať tí zlodeji tých jeho kohútov a že nevie sa, či príde na interviu. Čo by nám absolútne zničilo celú epizódu, ak by sme tam nemali interviu s Leandrom alebo s niekým, kto bol aspoň trochu related. Čo to je? No, že mal spojitosť. Spojený s týmito kohútmi. Seriózne, o 5 minút 12 sa Leandro vrátil. Našťastie sme s ním spravili rozhovor a pri Leandrovi sa obšmietal stále taký starší pán, Rafael, a on sám sa prizval my sme chceli len interview s Leandrom, ale Rafael povedal, že on chce tiež rozprávať. A vďaka Bohu, že to si povedal. Pamätám, že ty predtým si povedal, však daj mu nejak ten mikrofón, ale že ani to nezapni, že však to ani nepoužijeme, lebo proste nevieme, čo bude rozprávať. A vďaka Bohu, že sme mu ten mikrofón dali a že si stlačil recording, pretože Leandro bol taký... Jeho odpovede boli, nazvime to také, že kratšie a ploché. Ploché je úžasné slovo. Ale tento Rafael to všetko vysvetlil absolútne dopodrobna. Ako tí ľudia tam žijú, prečo sa to deje, že je to tradícia, dlhé stovky rokov sa to tam deje. Vďaka Bohu, že sa sám prizval na ten rozhovor, pretože veľmi, veľmi zvýšil kvalitu tejto epizódy. Týmto sa aj ukončila daná epizóda, lebo v tom momente sme si pozreli, ako náhle povedal Rafael posledné slovo, tak sme si povedali, že do riti, my musíme ísť do Bogoty. My sme boli asi v najhoršej zápche našich životov. Nachádzame sa ale presne 25 km pred Bogotou. Je tu tak zápcha, že nám to píše 1:09 a tú 1:09 nám píše už asi posledných 15 minút. Mali sme jednu paličku benzínu, museli sme ísť natankovať a keďže sme to auto mali vrátiť s jednou paličkou benzínu, tak neviem, ako je možné, že Čau nám natankoval plnú nádrž. Natankoval nám asi 9 litrov a zrazu máme plnú nádrž. Život není o peniazoch, život je o tom, že netreba márniť čas. A to my v tomto momente robíme. Mala to byť cesta do Bogoty, ktorá mala trvať 2 hodiny 21 minút a sme už asi 5. hodinu na ceste, pretože sme v odpornej zápche. GPS nám ukazuje čoraz viac minút. No, toto akože niečo strašne sa tam muselo stať, lebo takáto zápcha a najhoršie na tom je, že my toto auto musíme ísť vrátiť na letisko, pretože je prenajaté. Mali by sme ho vrátiť umyté. A všetky umývárne sú zatvorené. Takže rozmýšľame, že dostaneme ďalšiu pokutu. Rozmýšľame, že kúpime 20 litrov vody na pumpe, destilovanej, so servítkami a umyjeme ho, aj utreme ho sami. Počas stáťa v zápche. A zajtra prakticky o pár hodín, zajtra o 8:30 ráno musíme byť na letisku, lebo letíme do San Antera točiť ďalšie zaujímavé veci. Akože... S týmto sa s vami lúčime a pevne verím, že to bude aspoň tých 5 hodín spánku dnes. Lebo máme akože celkom deficit. A namiesto 19:00 sme vracali auto na letisku o polnoci. No. O polnoci. Ako vždy, celý tento trip sme sa opäť nevyspali, pretože ďalší deň ráno sme mali let na sever Kolumbie, kde sa diali také veci, že nejaké mŕtve kohúty sú šuvix v porovnaní s tým, čo sme natočili tam.
O 5 dní na Peťovom kanáli, môžete sa na to tešiť a takto o týždeň sa vidíme pri ďalšom backstage. A len iba taký na záver takú maličkú čerešničku, že ak ste náhodou, ak holdujete zoofílii, tak ďalší diel je presne pre vás. Takže 6 ľudí teraz, čo pozerá toto 6 video, ľudí sa si bude v tomto tešiť. momente dalo pripomienku. Áno. Na ďalší pondelok Áno. 19:00.